božestvené i svítonosné, povzbudoviteľský a posodilníkov naše strhajecia, no na veci pohánaje jeho vysokých čudeštelových ľubec, toho monikami Kriste, daruj ľudem tvojim veľiu milosť. Chválite Hospodácia, srdce pochválite, jeho sílu je. Náradovo zloženie si čestné, dianie rúk tvojich, dívaja seda božestvenaja, i nebo zratilся si zdiel spiat, no Bože si upravuj moc carstvíje Krista, vo plošťavosia Boha, vo spasení. Твоей воле же миловать и спасать, и на Боже наш, Тебе слава благословение безначальному Отцу, с инородным Твоим Сыном и сопресвятым благом и животворящим Твоим Духом, да не присно и во века веков. Аминь. Благословляется и освящается компанция, окропленная водой сия священная во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется и освящается компанция, окропленная водой сия священная во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется и освящается компанция, окропленная водой сия священная во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется и освящается компанция, окропленная водой сия священная во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется и освящается компанция, окропленная водой сия священная во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется и освящается компанция, окропленная водой сия священная во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется и освящается компанция, окропленная водой сия священная во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Благословляется и освящается компанция, окропленная водой сия священная во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Христос воскресе! Воистину воскресе! Яко можемо слушати, який звук? Який звук? Буде прем'єра? Чекаєш, як мені. Milí bratia a sestry, chcú sa zadomať nad tým, že čerez zvon, aj naleže čerez zvon, ale cez všetko, čo máme v cerkvi, k nám prúdi, ani si to možno že neuvedomujeme, jaká Božia blahodať, jaká Božia milosť. A ja si dovolím zacitovať tých vedcov, pretože ich slova sú hodní toho, že by sme sa nad nimi dneska zadumali. A jedni hovoria, že zvony chrámov vydávajú vysokú ultrazvukovú rezonanciu, ktorá na báze ultrazvuku očistuje okolitý priestor. A keby sa znásobila intenzita tejto sily, dávalo by to možnosť pre vytvorenia pozitívnych podmienok pre život a poeticky povedané vytváranie harmonii v prírode. No a čo to je harmonia? Čo to je ten očisťovaný alebo očistený priestor a tak ďalšie? No to je vlastne život náš, alebo priestor, pretože by sme my, ľudia a christiané, žili v tomto svete a svedčili o Bohu, o pôvodcovi a o stvoriteľovi všetkého materiálneho, všetkého hmotného. Zvony a místo, kde je vybudovaná cerkev, možno si to neuvedomujeme, ten zvuk tých zvonov, on pôsobí liečivo. No a zakončím svoj taký príhovor opäť vedou. Tam, kde sa nachodili zvony, tam, kde sa nachodili cerkvy, tam boli, alebo buď vôbec sa nenachádzali, alebo v malom počti rôzne epidémie. Mám tu spomenuté vírusy, ako molekulárne štruktúry, pôsobením ultrazvuku, ktorý vzniká pri zvonení, jednoducho hynú. To sa vzťahuje na všetky vírusy chrípky,
moru, cholery, tyfusu, šarlatu a iných chorôb. Bolo dokázané, že vírus moru pri pôsobení 12-oktánového zvona, brod Jakub, ja si znalom povedzte, že asi aký to je, no asi musím byť také väčšie, hyne do vzdialenosti 7 km. Badania takisto dokázali, že stačí v miestnosti doma rozozvoniť 6 malých zvončekov a dochádza k sterilizácii ovzdušia. Veľmi pekne ďakujem za to, že ste odňali ten zvon bratovi Jakubovi, pani riaditeľky, pánovi zástupcovi, otcovi duchovnému, ktorý dneska prišiel, pomolil sa s nami. No a ďalej teda dávam slovo. Kto sa ho ujme. Ďakujem v mene Vyhľadského múzea a ďakujem aj otcom duchovným, že teda prijali naše pozvanie a boli súčasťou tejto slávnosti. A ďakujem aj vám všetkým prítomným, že ste s nami a že ste prítomní pri tom vzácnom okamihu, kedy umiestňujeme zvon do dreveného chrámu z Novej Studnice. A veľmi pekne ďakujeme pánovi Voroberovi, že teda sa podujal na túto činnosť a svojim umením zvonolejára odvial tento zvon. A teraz by som aj možno chcela poprosiť, aby nám opísal tento zvon a povedal niečo bližšie k tomuto zvonu, ako ho vyrobil, ako došlo k tomu, že práve dnes už tento zvon je tu. Tak, tento zvon bol vyrobený tradičnou stredovekou metodou. Teda forma bola vyrobená zo zmesí hliny a ďalších prírodných prísad. Pozostáva z 3 základných dieloch. Prvý diel jadro kopíruje teda vnútro zvona, potom tam prichádza na rad formovanie druhého dielu, to sa nazýva falovný zvon a na ne sa potom vlastne nalepujú ornamenty, reliefy, aj polfitenie bolo vlastne voskové pôvodne a tretí diel vzniká vlastne natieraním toho voskového modelu až do určitej hrubky, kým nám nevznikne samostatný diel, ktorý nazývame plášť. Potom sa celá forma vypáli, vosk sa roztopí, vsiakne do tej hliny, vyparí sa a rozdelí sa tá forma. Teda máme 3 diely, jadro, vnútro, ten model a negatív, ktorý je v tom plášti. Ten model už v podstate nepotrebujeme, ten sa vlastne odstráni a z prvého a tretieho dielu nám vznikne vlastne forma. Potom sa ten zvon odleje v základnom pomere 80% medí, 20% cínu pri teplote zhruba 1150 stupňov Celzia a potom zvon chladne v jame, tento chladuje 3 dní až do studena. Potom sa vlastne zvon vykope, očistí sa a v podstate robí sa na ňu to príslušenstvo, tá dubová hlava, skovanie a srdce. Dobre? Distancia. No, thank you for that. Byť by ruky.